Ďakujem pekne. Ja vás ešte raz teda poprosím, pýtajte sa veľa, lebo tá prezentácia bude taká veľmi zbežná a taký príbeh, ako sme fungovali, ako sme začali a čo ešte plánujeme. A potom vlastne vám porozpráva niečo o nejakých ďalších túloch, ktoré pre žurnalistov alebo teda weby robia aj na moji kolegovia. A to vám povie Peter Ďulačka. Čo? Nefunguje toto. Aha. Čiže ja sa volám Michal Rusina. Vývoju webových stránok sa venujem ešte od čias Internet Exploreru 6, aj so všetkými teda záľudnosťami, ktoré to obnášalo. Odtedy som urobil asi 20 WordPressových tém pre vlastný blog, ktorý sa nikdy nedostal z localhostu. A pomedzi teda túto krátko chvíľu som vyrábal frontendy pre pomerne veľké webové stránky ako Jojka, Husté TV, dve verzie a potom aj nejaké banky a ďalšie pomerne väčšie inštitúcie, ktorým som už robil veci aj na WordPresse. A posledných 5 rokov robím ako WordPress developer interne už pre denní gen. A neviem, že koľko poznáte denní gen, zdvihnite ruky. Super, takže len to rýchlo prebehnem, je to tlačený denník a internetové médium, zároveň aj vydavateľstvo. Ono vzniklo po odchode časti redakcie zo Smečka, keď ho kúpila Penta. A od začiatku sa teda u nás rátalo s primárnymi príjmami z predplatného. To je taká špecialita oproti všetkým ostatným slovenským webom. Zároveň aj pomerne unikát, aj svetový dokonca. V Rizniku tvorilo redakciu 40 redaktorov a 0 programátorov. Teraz je to 60 plus 5 a na našich technológiách potom ešte beží celá ďalšia redakcia v Čechách, Denník N, o jedno, no tam je menej. A tým vlastne teraz robím aj hardwareový, softwareový support. Vydavateľské vízie sú stať sa značkou pre nezávislú žurnalistiku v Strednej Európe. A nezávisle sa to dá jedine spraviť tak, že bude ten web spoplatnený, pretože potom nemáte vlastne žiadne záväzky voči majiteľovi, sponzorom alebo inzerentom. Rozhodujúcu polovicu vlastne redakcia, čiže naozaj to všetko máme pod svojou kontrolou a zároveň teda sa snažíme propagovať zmysel plateného obsahu na internete, tak snad sa nám to teda bude aj dariť. Čo sa týka návštevnosti, tak denní gen hneď, keď ten web bol spustený, ešte taká strašne škaredá čierno-biela verzia, mal 500 000 návštevníkov, boli to vlastne zdedení ľudia zo Smečka a v súčasnosti to je 1 000 000 unikátov a 20 miliónov page views mesačne a denne to je okolo 200 000 unikátov, potom keď sú nejaké kauzy alebo píky, tak to teda ešte stúpa. Pohybujeme sa v top 20 slovenského internetu a sme tretí najnavštevovanejší seriózny spravodajský web podľa IAB. Návštevnosť je 66% z mobilov. Mobil nám rastie 10% za rok zhruba, čiže už teraz to vlastne atakuje 70% a pri nejakých píkoch alebo znova breaking news to vyskakuje ešte výrazne vyššie. Mesačne u nás vyjde 600 článkov a 3000 minút a zároveň aktívne publikuje ešte asi 3000 blogerov, čiže vlastne aj nápor na tú administratívnu časť toho WordPressu je pomerne väčší. V súčasnosti máme skoro 300 000 registrovaných užívateľov a z toho vyše 40 000 nám platí nejakú formu predplatného, z čoho sú ročné príjmy okolo 1,2 milióna eur a to je vlastne 80% zo všetkých príjmov. A teraz teda k tomu WordPressu. Keď všetko je vlastne výrazne v rámci toho adminu poprepájané, čiže tak, ako ste zvyknutí, možno, že z menších webov, že nejaké drobné časti riešia tie jednotlivé pluginy, tak u nás sme sa niečo také snažili urobiť a nakoniec sme vlastne skončili pri tom, že všetky veci sú brutálnym spôsobom predrátované. A medzi také najväčšie veci, ktoré tam využívame, sú napríklad drag and drop administrácia titulky, kde ja som, keď som teda nastupoval, začal robiť Jenko, som si myslel, že to sú vlastne články, ktoré sú chronologicky, tak vôbec nie. To si tam editori vyberajú a formátujú a potrebujú to robiť veľmi rýchlo. Potom vlastne k článkom je veľké kvantum metadát, takisto k taxonómiám, témam, rubrikám, sú proste custom HTML-ka a kopec ďalších vecí. Zároveň vlastne aj kvôli polícii musíme mať v admine logovanie úplne všetkých aktivít.
pretože už sa na teda párkrát stalo, že si vyžiadali nejaké aktivity k článku alebo k nejakému kontu a toto teda WordPress naozaj nejakým spôsobom nezaznamenáva, čiže aj všetky úpravy v kontách užívateľov a podobne musíme logovať. Vo WordPresse potom je zvlášť modul na správu reklamy, call to action boxov na newsletter a kopec ďalších vecí. Zároveň generujeme pre minúty Open Graph obrázky s textom, to väčšinou vidno na Facebooku ako takú najvýraznejšiu vec. A máme teda integrovaný aj OneSignal a niekoľko vlastných apičiek pre aplikácie. V súčasnosti vyvíjame vlastný plugin pre na diskusie, ktorý by mal teda spĺňať všetky požiadavky redakcie, ako blokovať užívateľov, ktorí sa často ako porušujú pravidla diskutovania, čo vlastne v rámci defaultných WordPressových diskusí není možné. A takisto sa to nerobí dobre ani na tých aktuálnych Facebookových, ktoré sme tam dali. Čo sa týka technických informácií, tak vlastne celý WordPress builduje jeden galpový skript, spracúva LS CSS-ka, JavaScripty a trošku Reactu. Tento React vlastne na tom beží taká podstránka mnts.sk, čo je vlastne taká wannabe webová apka k minúte po minúte. Tým, že sme vlastne rozbehli aj českú verziu, tak máme momentálne jednu rodičovskú tému a dve child témy, ktoré každá v sebe majú potom zvlášť konfiguráciu k tým jednotlivým webom. Aktuálne máme zhruba 60 in-houseových pluginov, ktoré riešia teda, čo už som spomínal, túto funkcionalitu a kopec teda drobných tweakov v admine a úprav vždy podľa požiadavok redakcie. Externých pluginov, ktoré zatiaľ využívame, ostalo 8 a máme v pláne ich čo najviac skresať. Potom aj neskôr vysvetlím prečo. WordPress u nás funguje iba ako redakčný systém a to je teda asi odpoveď na veľa na vaše otázky, že ako teda robíme to predplatné, tak nie je to vo WordPresse, je to úplne inde. Potom integrácia vlastne s týmito ďalšími modulmi, tak 90% tej integrácie sa deje buď nad WordPressom, na nejakých kešovacích vrstvách, alebo je to čisto na frontende, čiže až v JavaScripte. Priamo s WordPressom tieto moduly naozaj minimálne komunikujú, prípadne majú len nejaké drobné UIčko v admine pre redakciu. Tak teraz vlastne k týmto ďalším modulom vám porozpráva Peťa Dulačka. Dobre, čiže čaute, ja som Peťo. Jeden z takýchto modulov, ktoré sú najviditeľnejšie na tom webe, je modul, ktorý v podstate on the fly orezáva a mení veľkosti a kvalitu obrázkov. Ono požiadavka na to bola, že redakcia si chcela meniť veľkosti obrázkov mimo tých štandardných veľkostí, ktoré WordPress generuje. Ono to začínalo byť strašne veľké na storage a aj vlastne na všetky tieto veci okolo toho. Tak sme si vlastne vyvinuli vec, ktorá nám on the fly oreže obrázok, odservuje ho na web. A tá pekná vec v tom je, že my máme uložený originál obrázku niekde na disku a úplne pred všetky máme postavený varniš, ktorý si vlastne uloží túto orezanú verziu obrázka a tu kešuje, dokiaľ ho vlastne ľudia potrebujú. A v momente, keď ho nepotrebujú, varniš ju zahodí, uvoľní miesto a náhodou, ak by potom niekto prišiel neskôr na ten článok a vyžiadal si ten obrázok znovu, tak ho znova on the fly vygenerujeme a varniš ho zase podrží. Čiže v podstate máme len jednu verziu obrázku, máme on the fly orezávač a varniš nám vlastne drží uložené verzie obrázku, ktoré potrebujeme a to, čo nepotrebujeme, zahadzujeme. A keď to budeme niekedy v budúcnosti potrebovať, vygenerujeme si to nanovo. Strašne nám to pomohlo pri priestore. Dalo vám to možnosti v rámci redakcie generovať si obrázky ľubovoľných formátov a kvalít, prípadne ich orezať spôsobom, akým sme ich nemohli vlastne orezávať predtým. Čiže vlastne toto je taká najviditeľnejšia časť, ktorú tam máme. Potom je tam neviditeľná vrstva hneď na začiatku. Viete isto, že WordPress bez kešovania nemá v takomto veľkom rozmere zmysel. U nás to riešime cez varniš, s tým, že vlastne varniš za nás rieši aj tú paywallovú časť. Čiže my máme nejaký článok, ktorý máme nakešovaný od začiatku do konca. Celé HTML-ko, prídete ku nám, my si skontrolujeme, že či máte správnu cookie. To, či máte správnu alebo nemáte správnu cookie, si varniš overí v Redise, čiže on si prečíta vašu cookie. Ak ste v Redise, dostanete nakešovanú verziu odomknutého článku. Ak nie ste v Redise, dostanete nakešovanú verziu zamknutého článku. To je úplne zjednodušené povedané, jak vlastne paywall u nás funguje.
Máme tam potom ešte nejaké ďalšie varianty tých článkov. Myslím, že momentálne je tam sú 4 alebo 5 variantov pre každý článok. A zase funguje to spôsobom, že to, čo sa hituje, varniš drží v pamäti a vie odservovať hneď a periodicky si to aktualizuje. To, čo sa nehituje, varniš zahodí a v prípade, že tam prídete po nejakej dlhšej dobe, tak sa vám ten článok vygeneruje na novo a dostanete ho potom odservovaný čerstvý. A pri spustení denníka E sme si tam vlastne do varnišu museli pridávať ešte jednu vec a to, že denník E ako taký je momentálne súčasťou denníka N. Je to vyriešené ako súčasť denníka N aj v admine a je všetko interne máme v rámci denníka N. Ale potrebovali sme vlastne články patriace pod denník E a presmerováva na doménu e.nsk/článok. Tak toto zase za nás rieši varniš, respektíve Haproxy, ktorý je ešte predtým. Znova overí si, že či článok, ktorý sa snažíte navštíviť, je v nejakom Redisovom zozname, že patrí pod denník E a ak je, presmeruje ho na inú doménu a už to potom servuje z novej domény. Mišo spomínal, že vlastne predplatné máme úplne oddelené, čiže predstavte si, že ten WordPress, na ktorom to celé beží, je vlastne len správa článkov a to, s čím robí redakcia. Keď sa tam prihlasujete vy alebo platíte za predplatné, to není vo WordPresse, je to v osobitnom systéme, v osobitnom CRM-ku, bežiacom na predplatné denník NSK a tento celý je napísaný na nete. A on vlastne rieši to, že WordPress mu dá nejakú informáciu, že tu je nejaký článok, ktorý redakcia chcela zamknúť a CRM-ko sa potom postará o to, aby tento článok reálne zamklo, čiže dalo ho do nejakého Redisového zoznamu a sprístupnilo ľuďom, ktorí k nemu majú mať prístup. Čiže ak si vykúpite predplatné, tak CRM-ko zabezpečí to, aby vy s vašimi kukinami ste mali prístup potom k tomu článku, keď sa na to varniš bude pozerať a rozhodovať sa, že ktorú z tých variant vám vráti naspäť. CRM-ko je potom ešte zodpovedné za platby, za správu predplatných, za prihlasovanie na newsletter a vlastne všetky tieto veci, ktoré vy ako užívateľa na denníku len riešite. Čiže WordPress vyslovene len na články, CRM-ko na správu používateľov. Okrem tohto sme v 2017 dostali grant od Google, aby sme mohli vyvíjať open source nástroje pre vydavateľov, ktoré by nám mali pomôcť zarábať na obsahu, respektíve lepšie spoplatňovať ten obsah. Máme tam nejakú analytiku zameranú na predplatné, začali sme AB testovať nadpisy, keď ste priamo na webe. Čiže môže sa stať, že niekedy prídete na web a niekto iný vedľa vás tam vidí iný nadpis. Je to preto, že tam beží ten AB test. Testujeme ešte aj okrem nadpisu tie úvodné obrázky a plánujeme testovať aj, že ako ďaleko zamkneme článok, že niekto uvidí ten článok viacej, niekto menej. V rámci tohto rampu riešime aj e-mailový marketing, čiže všetky newsletter, čo posielame cez nástroj, ktorý sme si spravili a open sourceli. Zobrazujeme si nejaké bannery na stránke, čiže je nejaký ďalší osobitný nástroj, cez ktorý si vie redakcia vyklikať nejaký banner, že teraz tomuto segmentu užívateľov, povedzme ľudí, ktorým o 2 dní končí predplatné, zobrazíme banner, že končí ti predplatné, predĺž si ho a podobné veci. Máme okrem Google Analytics naintegrovaný ešte aj nejaký náš vlastný nástroj, ktorý zbiera informácie o tom, že kto čo číta, ako dlho to číta a kam sa až dočítal. A v podstate sú to nejaké úplne jednoduché eventy, že ak je ten človek prihlásený, vieme, že kto to je, tak si zatrekujeme jeho IDčko, ak nie, tak je to nejaký anonymný človek. A trekujeme si vlastne k nemu, že ako chodí po stránke, odkiaľ prišiel, čo číta. A v prípade, že klikne na nejaký banner, ktorý sme mu zobrazili predtým, tak si vie nejak spárovať aj tú konverziu potom a vieme si vďaka tomu držať informáciu, že koľko ľudí kliklo na banner, koľko ľudí potom z toho zaplatilo a podobne. Toto je screenshot jedného z tých nástrojov, čiže vidíte tam nejaký nárast trafiku, vidíte tam, že tam je druhý článok, respektíve najvyšší článok hneď AB testovaný. Redakcia hneď, keď si toto otvorí, vidí, že vlastne koľko ľudí čo číta, čo zarába, že koľko predplatných sa na tom predalo, aký je tam conversion rate, že koľko predplatných sa predalo voči počtu čitateľov, ktorí ten článok čítali a podobne. Čiže v podstate toto sú nejaké nástroje, ktoré sme my vďaka peniazom od Google mohli spraviť. Sú open sourcenuté, pomáhame ich nasadiť aj v rôznych iných médiách. A budeme v tom ešte pokračovať, lebo tie peniaze od Google ešte budú nejaký ten čas tiecť. K tomuto zase sa možno vráti Mišo. Ja keď som vlastne pre denník N začal robiť, tak najprv to bolo ako taký externý
externý pomáhač po nociach do 3. ráno a podobne. A v tej dobe som bol ešte teda taký zarytý perfekcionalista. Strašne som trpel tým, keď som musel niekde na nejakej tej jojke a tak urobiť niečo, čo sa mi fakt nepáčilo. A teda toho bolo dosť. A potom som dostal možnosť pomôcť denníku N. A vlastne kolegovia, ktorí pre nich robili paywall, takí externí bývali kolegovia teraz z Monogramu, tak ma dohodili k ním a ja som tam teda prišiel a povedal im, že teda niečo im s tým tam pomôžem. A chvíľku som aj trpel, že kokos, ja musím nemôžem to urobiť perfektne a tak ďalej. No a po prvom roku som mal taký performance meeting a tam mi Tomáš Bela povedal, že všetko v pohode. Ale bol by veľmi rád, keby som veci robil menej poriadne, ale za to o niečo rýchlejšie. A to je vlastne filozofia aj vývoja u nás. Málo kedy existuje špecifikácia na nejakú fičuru alebo na celý redesign a podobne dlhšie ako 2-3 strany. Tie zadania sú krátke, perfektné je to preto, že vlastne potom ja aj teda všetci ostatní developeri máme slobodu pri vývoji, čo a ako chceme spraviť. Je tam naozaj vynikajúci pomer čas-výsledok. O Tomášovi ľudia na konferenciách hovoria, že veci, ktoré sme my takto vyvinuli za rok možno, že tak oni na to majú 60 programátorov, my sme vlastne 5. A teda väčšinu z týchto vecí urobia 4 chalani ostatných, pod vedením Peťa. Čiže je tam veľmi dobrý pomer, čas strávený vývojom a výsledok, a pomerne tolerovateľná chybovosť. A teda pomerne rýchlo sa nám to darí aj testovať, lebo väčšinou tie veci idú hneď na live, alebo pomerne skoro. A tým pádom máme cez 200 000 testerov vlastne každý deň, ktorí teda veľmi rýchlo nám povedia, že niečo nám nefunguje. A zároveň vlastne Enko je stále ešte taký love brand, že si toto občas môže dovoliť, keď tam niečo odskočí a nám to pekne nahlásia a potom to vlastne rýchlo opravíme. No a vo výsledku je to všetko rýchlejšie vyvinuté a keď nejaká vec je blbosť, že zistíme, že sa to neoplatí, tak sme sa zbytočne netrápili písaním špecifikácií a analyzovaním toho a potom perfektným vývojom a potom to aj tak môžeme zahodiť. Čiže toto je filozofia vývoja a vlastne takým spôsobom sme postupovali od úplného začiatku N-ka. Čiže prvé niekedy v decembri 2014 alebo 2013, neviem, kedy to presne už bolo, tak si zasadol jeden redaktor, ktorý absolútne nevedel programovať. A na nejakom hostingu zbúchal prvý WordPress, ktorý má 70 pluginov a cca robil to, čo by mal. Performance bola pekelne zlá, to bola fakt hrôza. Ten WordPress viac nefungoval, ako fungoval. Tam bolo niekoľko pluginov, ktoré mali robiť to isté. Oni ich jeden po druhom skúšali a potom, keď to už robilo, čo to malo, tak tam samozrejme všetky aktivované nehali. Čiže v takomto stave som to ja dostal a mysliaci, že treba spraviť len peknú sexy šablónu, tak som im povedal, že to teda za 2 mesiace bude. Oni medzičasom teda sa za víkend zbuchali nejakú kostru toho paywallu a tu ten systém predplatného, ktorý vlastne v nejakej podobe funguje doteraz. No a ja som sa pomerne dosť spálil, lebo som teda dostal takýto dizajn. Toto je zhruba to, čo bolo nakreslené z titulky. A podobne veľa bolo nadizajnované aj z článku a všetko ostatné po petičku, výlisty a ja neviem čo, detail minúty a podobne som si povymýšľal sám. To bolo zase súčasťou tej filozofie, že urobíme toho čo najmenej pri tom plánovaní a potom sa to nejako vyvrbí. Čiže takto vyzeral nultý redesign, alebo teda prvýkrát, keď ten web vyzeral k svetu. Kresil to ináč Echt, strašne šikovní ľudia pod vedením pána Ptačina. Nultý redesign teda spôsobil toto na grafe performancu CPUčka, to, že to teda padlo na asi štvrtinu alebo pätinu CPU loadu, bolo spôsobené tým, že sme väčšinu pluginov vyhodili odtiaľ, čiže vlastne škálovanie vyzeralo tak, že sa pekne vyhadzovali veci. A z tých pluginov sme vlastne z každého vytrhli to, čo bolo treba a to sme tam teda capli do kódu v téme. To bola teda zatiaľ taká fakt veľká prasárna functions PHP, 20 000 riadkov a akože naozaj hrozná vec. Ale keďže v tej chvíli sme naozaj nevedeli úplne presne, že čo s čím má ako fungovať a podobne, tak proste sa to takto rúbalo. A teda do 2 mesiacov ten performance bol výrazne lepší a celkom to aj teda fungovalo. Tam sme narazili na také strašne vtipné veci. Napríklad sme používali plugin na potvrdzovanie užívateľov,
hlavne teda kvôli blogerom, čiže tam je nejaký proces, že keď niekto sa zahlási a v tomto vyskočí správcovi blogov a ten potom povie, OK, si dopíš mi sem ešte číslo účtu alebo adresu alebo niečo také. No a tento plugin mal v administrácii takú červenú bublinku, jak máte pri aktualizáciách teraz. No a táto bublinka by sa tam teda vypísala, že 4 noví užívateľia si zobrala všetkých užívateľov WordPressu, ich plné objekty a teda sa ich nejako preiterovala a zobrazila tam číslo 3. A my sme v tom čase mali, ja neviem, 3000 blogerov. A toto bolo pri každom page view v administrácii, čiže sa to reálne nedalo ani kešovať. A na podobné veci sme v tých pluginoch narážali každú chvíľku. Čiže reálne sme tento sme museli opraviť, nejaké sme odtiaľ vyhodili a reportovali tieto bugy, lebo ako nechápem, na čo je niekomu plugin, ktorý na aprúvovanie užívateľov, keď mám tých užívateľov 5 a zároveň ten autor teda netestoval, že čo keď ich je pár tisíc. Potom asi o 2 roky neskôr takej bežnej prevádzky sme prvýkrát redizajnovali. To je vlastne aktuálny stav denníka N na Slovensku. Bolo to vlastne istým spôsobom výrazne zjednodušené, takže zase to škálovanie išlo smerom dolu, čiže dali sme všetky veci, ktoré netreba preč, snažili sme sa naozaj čo najviac to zjednodušiť. Tam pre mňa bolo také najzaujímavejšie zistenie, neviem teda, aké máte vy skúsenosti pri konfrontácii nejako s klientom, ale teda redakcia novín je veľmi zaujímavý klient, sú veľmi konzervatívni, nemajú radi zmenu. Teraz napríklad ešte stále nemáme teda nový editor Gutenberg a neviem, že či ho tak o rok budeme mať, lebo to naozaj neprejde cez 40 novinárov, tak skoro. A napríklad teraz tam zmizlo najčítanejšie z vrchu toho webu, ktoré tam predtým bolo. A to je nejaký industry standard na Slovensku, má to SME, majú to aktuality, mali sme to aj my a to bola diskusia na mesiac, či to tam dať alebo nie. A potom mesiaci teda sme skončili tak, že sme to dali niekde nižšie a stále ešte polka redakcie teda šomrala. A to bolo vlastne ako keby najväčší problém, že akákoľvek zmena, aj keď na Facebooku zmenili zaoblenie rohov, obrázkov, tak urobí problém u užívateľov, ale mňa naozaj teda prekvapilo, že ten problém môže byť taký veľký aj u tej redakcie a museli sme to brať do úvahy. Čiže tento redesign už bol spravený dokonca aj s celým dizajnom, čiže aj petičku som mal nakreslenú. Asi 3 strany špecky k tomu boli. Refaktorovali sme celý ten WordPress už z tej jednej 20-tisícovej functions PHP. Sme to rozdelili do tých 60 pluginov. Bolo treba preklady spraviť, lebo s tým nikto nerátal, že budeme expandovať do Čiech. Rozdelené tých funkcionalít a toto celé vlastne bolo zbuchané za 4 mesiace. Aby sme stihli pekný dátum 28. oktobra vznik Československa. Také celkom symbolické, ale teda boli to veľmi zábavné 4 mesiace. A tam nás veľmi prekvapilo, že vlastne tak detailný rozdiel, ako je zmena fontu kvôli Čechám, aby tie brandy boli trošku oddelené, urobilo tak brutálne veľa roboty, že už teraz, keby som to znova mal spraviť, tak asi spravím radšej celú tému novú, lebo tam boli proste stredné výšky fontov inakšie a tak. Dostali sme sa teda v tomto bode do stavu, že niektoré z tých pluginov, takých veľmi používaných, Yoast SEO a ešte nejaké ďalšie, sme nahukovali a nafiltrovali a nakustomizovali do takého stavu, že už sme to potom nakoniec radšej zahodili celé a urobili si Yoast SEO vlastné, ktoré robí teda presne to, čo my chceme a rozumieme aj, ako funguje a není tam kopec teda vecí naviac. Výsledkom bolo zase zlepšenie performancu a celkovo zjednodušenie tej administrácie. Zaujímavá vec teda na tých požiadavkách redakcie je dosť často, že nedáva vôbec programátorský zmysel. Keď vydá minútu, ktorá má v prvom riadku odkaz na interný článok, tak pošli notifikáciu do úplne inej aplikácie, ako je minúta po minúte. A takéto všelijaké srandy, ktoré tá ešte musím vymysleť, akým spôsobom to spravíme pekne, lebo zatiaľ je to spravené škaredo a stále sa to mení, čiže ťažko tam niečo vymysleť, aby to dávalo celé zmysel. No a takisto teraz vlastne na jeseň sme znova dve veci spustili naraz, vymenili sme reklamný systém, to bola veľká vec, lebo vlastne v tom je pomerne dosť veľa peňazí a plus klienti reklamní sú citliví, čiže zase k jednému dátumu sme spúšťali denník E a k tomu istému dátumu bolo treba zmeniť aj reklamný systém, pretože sa tam práve okolo 1. septembra je najmenej kampaní a presne vtedy sa tam menia. Čiže toto sa celkom podarilo. Špecifikácia aj wireframe bol jeden dokument v Google Paper,
a ten vlastne obsahoval cca layout, jak má vyzerať, formátovanie a popis funkčnosti jednotlivých blokov. A prvýkrát sme teda dizajnovali niečo mobile first, čiže mal by to byť cca jeden stĺpec a veľmi, veľmi jednoduchý dizajn s minimum obrázkov. A to sme teda teraz spustili. Dlho sme nevedeli, že či to bude úplne ďalší web, alebo to bude len silnejšia rubrika ekonomika s novými autormi, ktorí k nám prišli. A nakoniec to teda dopadlo tak, že to bolo niečo medzi, čiže redakčná požiadavka, chceme jednu administráciu všetkého, ale zároveň úplne inakší frontend. A ešte k tomu, aby sme teda podporili ten brand, tak samozrejme ešte aj inú URL-ku. Čiže nakoniec sme museli nahekovať jeden WordPress tak, že jedna rubrika sa zobrazuje teda na iných URL-kách a má iné pravidlá pre OGO, tagy a tak ďalej. Vôbec to nie je pekné a preto medzi vlastne naše ďalšie plány je kompletný refaktor znova a prejsť na multisite, aby sme vedeli oddeliť blogy a denník E a denník N nejako logicky, niekde úplne inde storovať obrázky a vlastne mať vyriešené aj tieto domény. Takže na toto nás čaká vlastne najbližší rok asi. A pomedzi to frontendová optimalizácia, keďže ako som na začiatku vravel, tak celkom mám rád CSS-ka a tie frontendové veci a tam sme sa tomu až tak nevenovali vždycky, aby to akurát fungovalo, aby Google nekričal v developer konzole a aby to teda išlo. A ešte máme v pláne potom na nejakých častiach webu a časom aj asi všade spraviť web ako progresívnu webovú apku. A tým pádom by sme boli vlastne asi najrychlejší takýto news web na Slovensku. A samozrejme implementácia AMP, keď všetko ostatné upraceme. No a aby sa nám toto všetko podarilo, tak by sme vám chceli povedať, že keby sa niekto cítil na to, že by chcel robiť pre denník N, tak hľadáme juniora, ak sa chce fakt veľa naučiť vo fakt perfektnom týme, alebo teda seniora, ak si niekto z vás myslí, že sa to určite teda spraviť lepšie. A teda môžem povedať, že tým je perfektný, je to strašná sranda. Ozajstná možnosť seba realizácie a naozaj večer potom dobrý pocit z toho, že robíte niečo zmysluplné. A to je všetko. Moje meno je Michal Rusina, to bol Peter Dulačka a pýtajte sa. Super, ďakujeme krásne. Ja tu mám niekoľko otázok. Prvú mám, že aké externé pluginy ostali? Otvor admin, áno. Ale je ich naozaj málo. Je tam toto potvrdzovanie užívateľov, ktorý pôjde preč. Chod do pluginov. Takže co-authors plus a dole potom všetko. A toto. Stačí ako odpoveď? Hádam, áno. Ďalšie je, že aký je proces nasadzenia zmien a frekvencia? No, tak to záleží. Proces je taký, že sa vlastne, že máme, čo tam je? GitLab. Cez GitLab sa normálne pustí deploy a sám to celé teraz builduje na serveri a nasadí do nejakého foldera. Frekvencia je niekedy raz za týždeň a niekedy, keď sa niečo pohnojí pri tom skúšaní na live, tak niekedy aj raz za 3 minúty. Zhruba tak. Dobre, ďalšia. Content článkov máte v jednej tabuľke alebo ste to rozdelili pre zvýšenie rýchlosti? Ale to je v jednej tabulke. Čiže viac menej tá databázová architektúra je taká istá, jak na nejakom menšom WordPresse. Databáza má teraz asi 10 GB má cca. Tak. Redaktor prispieva cez WordPress admin? Áno, niektorí dokonca sú takí odvážni, že to zvládnu aj z mobilu, keď sú niekde, ja neviem, na parlamente, tak nejaké minúty vznikli aj tak, že to priamo z mobilu všetko spravili. Mám to takú, že kedy bude zavedené predplatné so zľavou pre študentov? Treba napísať do Tomášovi Bélovi a on vám niečo asi k tomu povie. Možno, že bude nejaká akcia. On to je ako, že u neho to je väčšinou tak, že sa ráno zobudí, napadne ho niečo a potom spravíme takú akciu a naozaj to není pravidelné. Dobre. A zdieľate s niekým dáta užívateľov, kde a čo som čítal, ako sú chránené moje osobné údaje?
Podľa mňa podľa GDPR, nie? Hej, v princípe myslím, že osobné údaje nezdeláme s nikým. A veci, čo sa týka účtovníctva, zdeláme s účtovníkmi. A e-maily sa možno používajú do facebookovej kampane, aj keď to si nie som istý, že či sa ešte stále robí, alebo sa robievalo len nejaký čas dozadu. A väčšina takých nejakých externých túlov, ako mali sme tú, ktorý vlastne trackoval, ktoré články kto čítal a na základe toho vlastne potom vygeneroval nejaký personalizovaný newsletter pre každého špeciálny každý deň, že s článkami, čo ešte nečítal, tak väčšinu takýchto vecí sme vyhodili a spravili sme si sami v rámci tých open source nástrojov a zaplatených Googlom, čiže väčšina vecí je vlastne u nás in-house a nemám vlastne vedomosť o tom, že by sa niečo takto dávalo. Používali sme ešte Exponeos, to sme vlastne tiež skončili, Chartbeat, podobne spravili sme si to vlastné, čiže v princípe všetko si držíme u nás. Super. Mne tu toho pribúda. Aký hosting teda používate, parametre a poskytovateľ? Bežíme na virtuálkach od Bonetu. Tých serverov je tam dosť. Varniše, úprimne ani neviem presne povedať, koľko ich je. Jeden Redis server, 3 aplikačné servere na WordPress, 4 na predplatné a tie open source nástroje okolo. Databázové, myslím, že 2 na MySQL-ku, 1 Elasticsearch, je toho dosť a sú, tie servere nie sú zrovna malé. Čiže aj keď vlastne Varnish odservuje väčšinu kontentu pre vás ako koncových ľudí, tak za tým je ešte strašne veľa iných vecí, ktoré sa tam vlastne procesujú a tie potrebujú tie servere jednoducho. Ale všetko je vlastne na virtuálkach a beží to v Bonete. Ja by som ešte teda dodal, že už máme aj druhú lokalitu, aby sa nám nestal ďalší štvorňový výpadok. Nemáte problém s performance, zahltením servera, keď sa veľa obrázkov začne on the fly generovať zároveň? Obrázkami tento problém naozaj ešte nebol. Myslím, že Search nám teraz nedávno nejako zahaproval a také obskúrne veci sa diali, že napríklad keď pošleme notifikáciu, tak to príde do skoro 100 000 alebo tak nejak zariadení a niektoré z nich sú také inteligentné, že si začnú sťahovať teda pozmenené články od nejakého dátumu a ten je pre každé zariadenie úplne iný, takže s tým sme mali takú akože to nám zhadzovalo viac menej ten admin, keď sa teda niečo veľké stalo, ale to už máme teda znova ošetrované tie skešovanie, čiže prevažne takéto problémy už nemáme a s obrázkami nebol problém naozaj nikdy. Tu ešte možno doplním, že vlastne veľakrát ten web je dole a vy o tom ani neviete, lebo ten varniš vám odservuje uložený článok, ktorý si uložil pár minút predtým, ale x krát sa stane, že proste niečo nasadíme, ono to nejde, začnú nám chodiť erory a pre vás je to v poriadku, redakcia nemôže nič robiť a hučí po nás, aby sme to opravili, ale vlastne veľakrát je to dole a vy o tom ani neviete. Dobre teda, je vás iba 5, aký máte pracovný čas? Oficiálne štandardný. Ale veľakrát sa proste stane, že tam sedíme ešte večer a niečo dorábame, alebo robíme len, že do obeda a potom si niečo dorobíme večer. Akože ten čas u nás je, tých 8 hodín si ten človek u nás odrobí, ale je nám v princípe jedno, že kedy. Čiže Mišo si x krát vybehne niekde proste zašportovať a potom robí po nociach. A jediné, čo máme vlastne dohodnuté, je, že raz týždeň sa stretneme vo štvrtok na porade a inak robí vlastne každý tých svojich 8 hodín plus minus, kedy chce. Jediný prípad, kedy teda musím buď ja alebo niekto byť povinne cez noc hore, sú voľby. Kedy teda máme nejaké skrejpovanie dát zo štatistického úradu, ktoré štatisticky nikdy nefunguje. Čiže to je jediný krát, kedy naozaj, že musíme nejaký nepríjemný čas robiť, ale inak to je také, že tam naozaj veľká sloboda. OK. Ako ste si poradili s PHP Sessions? File system, Redis, niečo iné prípadne nepoužívate? Ideálny prípad. Zopakujme otázku. Ako ste si poradili s PHP Sessions? File system, Redis, niečo iné? Sessiony držíme v Redise. Všetky. Dobre. A ako ste vyriešili Google Search zmenu algoritmu, ktorá prebehla v septembri? Bolo potrebné urobiť nejaké úpravy na webe? Nič sme si nevšimli. Viete, úpravy sme nerobili žiadne. Či sa zmenili nejaké výsledky, to z nášho pohľadu asi ani povedať neviem, ale úpravy sme nejaké nerobili kvôli tomu žiadne. Ja mám takého jedného kolegu, ktorý teda nerobí nič iné, iba pozera výsledky vyhľadávania a vymýšľa takéto ja neni to člen redakcie teda a naozaj chodí s dobrými nápadmi,
a spolu sme to viac menej SEO, alebo tieto googlacké veci, sitemapy a všetko, čo je okolo toho, dali do stavu, že je veľmi spokojný a to mi celkom stačí. Väčšinou, ako na väčšinu tých výrazov, alebo teda vyhľadávaní v Google sme medzi prvými a tak stačí to asi ako odpoveď. Dobre, a takú poslednú, viete povedať niečo o zabezpečení? Neviem, či chceme. Asi nič. A ešte tu mám, že kde je ten moment, že sa rozhodnete nakodiť to mimo WordPressu? Väčšinou, keď ja už nemám čas, teda, keďže ja sa teda venujem WordPressu a tuto kolegovci robia všetko ostatné okolo toho, čo je teda reálne aj na riadky kódu a asi aj na funkcionalitu je toho viac, tak nastane moment, kedy proste ja som zahltený niečím, tak to spravia oni a není to vo WordPresse. Alebo teda, keď to dáva výrazne väčší zmysel ako pri tých obrázkoch, tak sme si povedali, OK, skúsili sme nejaké pluginy, všetko to bolo buď platené, alebo by sme boli závislí na nejakej treťostranovej službe, čo sa nám úplne nechcelo a reálne to bolo pár mendejov na kodenie teda celej tej veci a tým, že ten varniš tam už bol a kopec ďalších vecí už sme mali pripravených, tak to je moment, keď si tak ako po troch hodinách alebo pol dní prieskumu si zistíme, že plugin na to nejaký není, do WordPressu to rúvať by bolo komplikované a existujú na to knižnice, čo si vieme fakt s pár riadkami spraviť sami, tak vtedy sa to urobí mimo WordPressu. Dobre, chalani, ďakujeme krásne. Ja vás poprosím potlesk. A keby vás ešte niečo zaujímalo, tak nás tu obidvoch nájdete, tak sa pýtajte. Asi toho bude viac, než máme času. Takže hor sa do toho.